dnes je najčastejším dôvodom tzv. Pozitívny biochemický screening. To je vyšetrenie krvi tehotnej, ktorého výsledkom je potom pravdepodobnosť, že plod bude mať viacej alebo menej chromozómov. Zväčša je to gynekolog prvého kontaktu, ktorý dostáva aj ten výsledok biochemického screeningu a ten posiela pacientku na genetické vyšetrenie. Druhým najčastejším dôvodom je vek pacientky. To je tak notoricky známa vec, že od 35. roku ženy stúpa riziko nesprávneho dozretia vajíčka a v dôsledku toho zase poškodený plod. Taká žena môže prísť taktiež už sama, pretože na našom pracovisku sú aj gynekológovia, aj genetici. Ja sám som aj gynekológ, aj genetik, čiže ja si môžem ako gynekológ doporučiť k sebe pacientku ako genetika. Vyriešime to všetko na jednom mieste. Naše pracovisko má aj takú, by som povedal, veľkú výhodu, že všetko sa odohráva pod jednou strechou. Že tá žena, u ktorej je riziko poškodenia plodu, príde, je tu geneticky zdôvodnený ďalší postup. Gynekologicky vieme či už odobrať plodovú vodu, alebo urobiť to vyšetrenie z krvi tehotnej. A máme tu aj kolegu ultrazvukára, ktorý na najvyššej úrovni vie posúdiť a vyšetriť ten plod sonograficky ultrazvukom.